hodnotíme ďalší rok na rezorte obrany. Informovať vás dnes bude minister obrany Slovenskej republiky pán Jaroslav Naď a spolu s ním aj náčelník generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky pán generál Daniel Zmeko. Pán minister, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni. Som vám veľmi vďačný, že ste dnes prišli sem k nám na ministerstvo obrany, aby sme si zhodnotili druhý rok pôsobenia mňa a celého tímu, ktorý sem prišiel so mňou, ale aj celého rezortu a samozrejme aj ozbrojených síl Slovenskej republiky v zmysle nejakej bilancie, ktorú si zvykneme každoročne spoločne prezentovať. Chcem vám povedať, že nie náhodou sa stretávame v dnešný deň, zámerne sme to tak urobili, pretože dnes si pripomíname 18. výročie vstupu Slovenskej republiky do NATO. A môžem povedať, že 18. výročie nikdy viac ako v tomto období nepreukázalo svoju opodstatnenosť. Členstvo v NATO sa ukazuje byť pravdepodobne jedno z najdôležitejších rozhodnutí, ktoré Slovenská republika urobila počas svojej samostatnosti a môžeme byť iba vďační tej politickej garnitúre, ktorá dokázala v tom čase presvedčiť ostatných členov Severoatlantickej aliancie, aby akceptovali Slovenskú republiku. Členstvo v NATO je pre nás absolútnou garanciou bezpečnosti a obrany a dnes to vidia aj občania Slovenskej republiky a výraznou mierou podporujú zotrvanie v tejto organizácii. Ten nárast podpory pre členstvo v NATO je zásadný. Dovolte mi, aby som tiež povedal, že dva roky, ktoré sme si pred pár dňami pripomenuli, boli dva roky kríz. A nie je to žiadne klišé. Nastúpili sme do obdobia, kedy v podstate prepukla pandémia covidu, s ktorou bojujeme dodnes. Zároveň sme mali obdobie, kedy sme pomáhali aj vojensky pri evakuácii z Afganistanu a neboli to ani ľahké operácie, ani ľahké obdobie. A aktuálne už niekoľko mesiacov veľmi intenzívne realizujeme kroky, aby sme ochránili bezpečnosť a obranu Slovenskej republiky v súvislosti s ruskou agresiou na Ukrajine a zároveň, aby sme pomohli Ukrajincom a Ukrajine ubrániť sa tejto agresii. Chcem v tejto súvislosti veľmi úprimne poďakovať všetkým kolegom na ministerstve obrany a myslím tým rezort obrany ako taký. Chcem poďakovať pánovi náčelníkovi generálneho štábu a všetkým príslušníkom ozbrojených síl Slovenskej republiky za neskutočné nasadenie a fantastickú prácu, ktorú odvádzajú. Neľahké obdobie, neľahké podmienky, ale vynikajúce výsledky. Dovolte, aby som prešiel pár bodov v rámci prezentácie, ktorá je pripravená. Prvý bod je transparentnosť a boj proti korupcii. Tak ako môžete vidieť, máme za sebou ďalší rok bez korupčnej kauzy v rezorte obrany. Už druhý, dúfam, že to bude pokračovať. Koľké to novum oproti minulosti však? Môžem povedať, že veľmi úzko spolupracujeme s kontrolnými orgánmi. Či je to Najvyšší kontrolný úrad, Úrad pre verejné obstarávanie, či je to Útvar hodnota za peniaze. Chcem povedať, že sme spracovali metodiku hodnotenia investícií v rezorte obrany. A urobili sme také kroky, aby sme naozaj transparentne informovali o tom, čo robíme. Len čo sa týka tlačových správ, tak sme ich vydali za ostatný rok takmer 365, konkrétne 362, čiže jedna tlačová správa v priemere na jeden rok. Veľmi otvorene a priamo odpovedáme na všetky otázky, ktoré zasielate. Nevyberáme si médiá podľa toho, či sú nám sympatické alebo nesympatické, alebo aké otázky prichádzajú. To viete veľmi dobre. Zároveň veľmi úzko spolupracujeme s agentúrou NATO NSPA. Len vďaka tomu sme dokázali ušetriť niekoľko miliónov eur pri obstarávaniach. Celkovo, vďaka transparentným obstarávaniam, vďaka vyrokovaním ďalších zľavám pri diskusii s dodávateľmi, vďaka medzinárodnej spolupráci sme dokázali len za ostatný rok ušetriť oproti plánu pri obstarávacích projektoch 25,7 milióna eur. Zároveň sme viac ako 25 miliónov eur získali buď z eurofondov, alebo z projektu NATO investičných projektov NSIP. Čiže v podstate sme získali 50 miliónov eur navyše oproti tomu, čo sme plánovali len v priebehu minulého roku. Tie výsledky sú naozaj veľmi dobré a ja ďakujem aj kolegom, ktorí majú na starosti u nás obstarávanie za to, akým spôsobom k tomu pristupujú a že cieľom nie je obstarávať veľa za čo najviac, ale veľa za čo najmenej.
Druhým bodom sú jasné zahranično-politické smerovanie. Opäť veľké novum oproti minulosti. Podarilo sa nám okrem toho, čo ste s nami prechádzali a zažívali, to bola nová stratégia bezpečnostná obrana, schváliť aj vojenskú stratégiu po mnohých rokoch. V tomto prípade dokonca, ak sa nemýlim, posledná vojenská stratégia bola z roku 2001, čiže po 21 rokoch sme spravili novú vojenskú stratégiu. Uzavreli sme dohodu z USA o obrannej spolupráci. Obrovská vec pre našu bezpečnosť, teraz sa to ukazuje. Máme schválený mandát z Národnej rady na aliančnú jednotku IFP na našom území. Kto by to bol povedal pred pár mesiacmi, že 96, myslím, hlasmi Národnej rady, viac ako ústavnou väčšinou, schválime tak zásadné posilnenie obrany na Slovensku, aké tu nebolo od vzniku samostatného Slovenska. Vynikajúco spolupracujeme s rezortom zahraničia, s OSIS-kou, s Výborom pre obranu a bezpečnosť, s Výborom pre európske záležitosti Národnej rady. A výsledkom tejto dobrej spolupráce bezpečnostných zložiek bolo samozrejme aj ďalších, myslím, že 6 v priebehu roka, ostatného vyhostených ruských v úvozovkách diplomatov. Jednoducho, tá spolupráca bezpečnostných zložiek je veľmi dôležitá špeciálne v tomto čase. Teraz v stredu budem predkladať na rokovanie vlády akčný plán boja proti hybridným hrozbám. Obrovský projekt, ktorý nám trvalo rok a pol, kým sme dokončili, s desiatkami úloh v boji proti hybridným hrozbám. Je to nadrezortný projekt, nie je to len za náš rezort, je to jednoducho celoštátny dokument, na ktorom ideme spoločne robiť jeho naplňanie. Už realizujeme a po schválení vládou bude záväzný pre jednotlivé ústredné orgány štátnej správy. Medzinárodná spolupráca rezortu obrany je tak intenzívna ako nikdy predtým. Mali ste možnosť vidieť bilaterálne návštevy či na úrovni civilnej, mojej politickej alebo na úrovni pána náčelníka generálneho štábu od tých najsilnejších spojencov, najväčších partnerov, okrem klasickej V4 a našich susedných krajín, Rakúsko alebo aj Slovinsko napríklad, z toho okolia, tak sme samozrejme veľmi úzko spolupracovali so Spojenými štátmi americkými, s Francúzskom, Veľká Británia, Nemecko, Izrael, samozrejme o Ukrajine nemusím hovoriť, Kanada, Holandsko, Spojené arabské emiráty. Jednoducho vynikajúca spolupráca v medzinárodných vzťahoch nám pomáha posilňovať našu obranu a bezpečnosť a zároveň nadväzovať ďalšie vzťahy, ktoré majú ďaleko väčší prekryv, ako je len rezort obrany. Obranná spolupráca nám prináša aj ekonomické výhody tejto krajine a mnoho ďalších výhod. Sme teda aktívnym spojencom a sme aktívnym spojencom aj v zahraničných operáciách a misiách. A to, ako som už hovoril, okrem tých štandardných operácií, ktoré sme realizovali, tak ste mali možnosť vidieť aj pri evakuačnej operácii s nasadením 5. pluku špeciálnych úloh zo Žiliny, špeciálneho určenia, pardon, zo Žiliny pri evakuácii civilného obyvateľstva z Afganistanu. No a samozrejme, treba povedať tiež to, že si plníme aj svoje výdavky na obranu. Po rokoch, kedy sme boli ďaleko pod 2%, sa to zmenilo a ja som veľmi rád, keď som nastupoval ako minister obrany, bol plánovaný rozpočet na rok 2020 vo výške 1,63%. Dosiahli sme 2% v roku 2020 a dosiahli sme ich aj v roku 2021. A v tejto zmene, ktorá teraz nastala, si dovolím povedať, že čoskoro budeme veľmi radi plánovať 2 a viac percent na rezort obrany. Modernizácia má 3 aspekty, samozrejme technický, infraštruktúrny a z hľadiska výstroje vojakov. Z hľadiska techniky, ako viete, 20% by sme mali dávať rozpočtu na modernizáciu, my dávame 32,6 za minulý rok. Čiže v reálnych číslach to bolo 564 miliónov eur, ktoré sme dali na modernizáciu ozbrojených síl. Aktuálne máme otvorených viac ako 100 projektov. Myslím, že 106 alebo 107 projektov máme otvorených aktuálne modernizačných v rezorte obrany, od najmenších po najväčšie, ale je to obrovské množstvo projektov, ktoré momentálne realizujeme. Zavádzame moderné technológie a zbavujeme sa závislosti na Rusku, zbavujeme sa ruskej techniky, čo sami dobre uznáte v tomto momente, jednoducho je aj tak neudržateľné. Tie najväčšie dva oriešky, ktoré máme pred sebou, sú ešte lietadla MiG-29 a systém S-300. Čo sa týka infraštruktúry, navýšili sme za minulý rok finančné prostriedky na údržbu budov a opravu budov v rámci vojenskej infraštruktúry o 170%. Je to bezprecedentné, vojaci to vidia, aj tá spätná väzba od vojakov je, že nikdy sa toľko neopravovali budovy a infraštruktúra, ako to je v súčasnosti. Viete, tie splesnivené, rozpadnuté kasárne, ktoré doslova do písmena ohrozujú vojakov a ďalších zamestnancov, ktorí tam sú, toho sa postupne zbavujeme. Nie je to jednoduché, ale robíme preto absolútne maximum. Môžem povedať, že
Nárast je naozaj enormný z hľadiska finančných prostriedkov, ktoré dávame do infraštruktúry. Ale zároveň zvyšujeme bezpečnosť a zároveň znižujeme náklady. Robíme veľmi silné opatrenia z hľadiska energetickej efektivity, nové kotolne, zateplovanie a tak ďalej a tak ďalej. A hľadáme zelené riešenia. To tiež nebolo v minulosti zvykom v tomto rezorte a darí sa nám. Okrem iného už prechádzame aj do elektronickej mobility. Nakúpili sme prvé elektrické autá, prvé obslužné zariadenia a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho tých vecí robíme veľa. Z hľadiska výstroje pre vojakov druhýkrát po sebe sme dali viac ako 17 miliónov, tentokrát 17,5 milióna eur do výstroje vojakov. Dvakrát po sebe. Predtým v roku 2019 to bolo 12 miliónov. V roku 2020 to už bolo 17,5 milióna a teraz opäť 17,5 milióna eur do výstroje pre vojakov. A nie je iba o kvantitu, ide aj o kvalitu. Došli sme nejaké existujúce rámcové zmluvy a teraz robíme nové rámcové zmluvy na kvalitnejšie oblečenie, adekvátne 21. storočiu. Zároveň môžem povedať a s radosťou povedať, že sme spustili projekt vytvorenia nových uniforiem. Uniforiem, ktoré budú hodné slovenských vojakov, ktoré nebudú mať nejaký sovietský odkaz, ale bude mať odkaz vojakov, ktorí pôsobili na našom území už v rámci prvej Československej republiky. Jednoducho, to sú veci, na ktorých momentálne robíme a čoskoro budeme o tom informovať ďalej. Z hľadiska realizácie konkrétnych projektov veľmi v rýchlosti poviem, že samozrejme postúpili sme zásadne vo modernizáciách letísk Sliač a Kuchyňa a to najbližšie nás, to najväčšie nás ešte len čaká. Z hľadiska stíhacích lietadiel môžem povedať, že sme zaplatili 430 miliónov minulý rok za splátku za stíhačky F-16, viac ako sme plánovali. Zároveň sme obstarali nové vrtuľníky, ako viete, pre špeciálne jednotky, dva komplet vybavené vrtuľníky Black Hawk, tie prídu budúci rok, ale okrem toho sme obstarali k tým existujúcim vrtuľníkom Black Hawk, ktoré si pamätáte, že prišli nevybavené, aj gulomety a aj špeciálne sady balistickej ochrany. To všetko v hodnote niekoľkých miliónov eur, ktoré sme dokúpili a ktoré postupne budeme realizovať. Zároveň mi dovolte povedať, že zajtra predložím na rokovanie vlády materiál 8x8, bojové obrnené vozidla a v dohľadnej dobe aj pásové bojové vozidla ako dva zásadné modernizačné projekty pre pozemné síly, tie pozemné síly, ktoré prakticky neboli modernizované vôbec. Tým urobíme veľký krok aj naplneniu ťažkej mechanizovanej brigády. Záväzku, ktorý sa dlhodobo odkladal a dnes sa ukazuje ako zásadne dôležitý. Zároveň sme nakúpili novú logistickú, manipulačnú, ženinú techniku. 14 húfnic Zuzana sme prevzali od výrobcu. Nakúpili sme muníciu v nebývalých rozmeroch, počtoch, aby sme si naplnili naše sklady adekvátnou muníciou hodnou 21. storočia. Zároveň chcem povedať, že sme dali najviac peňazí v histórii do vojenského výskumu a vývoja. A budeme ďalej pokračovať v tomto zmysle. Tiež chcem povedať, že to som zabudol povedať pri tých vrtuľníkoch pre špeciálne jednotky, že prvých 50 miliónov, to bola prvá splátka za tieto vrtuľníky, už splatila americká vláda, tak ako nám to bolo ponúknuté, čiže prvá splátka výške $50 miliónov bola zo strany Spojených štátov zaplatená. Ukrajina je samozrejme samostatný príbeh. Viete o tom všetko, dôležité je, že tento rezort obrany, či je to vojak alebo civil, či je to politický predstaviteľ, alebo je to naozaj človek, ktorý je priamo v teréne, jednoznačne odsúdil ruskú agresiu a jednoznačne podporuje Ukrajinu. Podporujeme Ukrajinu aj materiálne, aj humanitárne, s odpovednou komunikáciou na medzinárodných fórach, ale pomáhame tiež vojnovým utečencom. Viete, že už máme takmer 280 tisíc, možno viac ako 280 tisíc Ukrajincov, ktorí utiekli pred vojnou na naše územie a samozrejme v súvislosti s ukrajinskou krízou sme bezprecedentne posilnili obranu na Slovensku. Teraz, ak dovolíte, by som dal slovo pánovi náčelníkovi generálneho štábu, aby on podal pár viet. Ďakujem. Ešte raz dobrý deň všetkým. Veľa podstatného už bolo povedané zo strany pána ministra a ja ďakujem teda za hodnotenie ozbrojených síl, ktoré sa dalo medzi riadkami čítať. Ak teda môžem ja pripomenúť pár detailov celkového úsilia ozbrojených síl, ktoré prispievalo k úsiliu rezortu, zastavil by som sa už pri spomínanej vojenskej stratégii z toho doktrinálnej časti. Vojenská stratégia, ktorú mal možnosť čítať, nájde v nej odkaz na aktuálnu situáciu a nebola len teoretickým elaborátom, ale bola skutočne zrealizovaná na základe veľmi zásadných štábnych nácvikov a hodnotenia bezpečnostnej situácie okolo nás. A z tejto vojenskej stratégie
vychádzajú aj zdrojovo udržateľný model a budúci vojnový model, ktorý by sme radi videli v dlhodobom pláne rozvoja rezortu obrany. A v neposlednom rade samozrejme vychádza aj z nejakých zásadných záruk stabilného financovania ozbrojených síl. Z vojenskej stratégie takisto vychádzajú všetky reorganizačné zmeny, ktoré sa vykonávajú. To znamená, nie sú to náhodilé aktivity, ale sú to veci, ktoré majú zapadnúť do týchto dvoch modelov. Minulý rok veľmi podstatný bolo dosiahnuté prvotnej operačnej pripravenosti spoločného operačného veliteľstva. Spoločné operačné veliteľstvo, napriek tomu, že prvú fázu plnej operačnej pripravenosti má dosiahnuť až tento rok, už sa plnohodnotne podieľa na riadení všetkých zásadných aktivít ozbrojených síl. Mimochodom, teda vypracovalo na operačnej úrovni na základe mojej strategickej smernice aj ostré plány na obranu Slovenskej republiky a takisto vypracovalo plán na aktuálne prispievanie asistenčných úloh na štátnej hranici a všetkých úloh s tým spojených vzhľadom na hrozbu, ktorej čelíme. Takisto sme rozvíjali špeciálne sily. Tak ako v roku 2019 vzniklo veliteľstvo síl pre špeciálne operácie, špeciálne sily, pod ktorých dážnikom sa skrývajú všetky nástroje proti hybridným hrozbám, toho roku vznikla, alebo tam minulého roku vznikla základná výcviku špeciálnych síl a takisto sme rozvíjali alebo spôsobilosti pre informačné operácie. Takisto vznikol ženinný pluk, ktorý musí dotvoriť celú zostavu a musí zabezpečiť plnohodnotnú mobilitu prípadného nasadenia ozbrojených síl a pripravovali sme a v tomto roku by sme chceli zrealizovať vznik dielostreleckého pluku. Takisto sa nám darilo stabilizovať postupne personál. Za ostatné dva roky skutočne počet prijatých vojakov prevýšil počet prepustených vojakov, to znamená, že celkové reálne početné stavy, nie len tabulkové, sa zvýšili a to umožnilo plniť úlohy na odpovedajúcej úrovni. Samozrejme, tá úroveň, ktorú by sme chceli dosiahnuť, sa pohybuje ďaleko cez 80%. Dnes je to na úrovni 77%. Predpokladám, že pokiaľ sa naplnia plány, ktoré má rezort obrany a do ktorých my prispievame, tak by sme mohli vidieť tento želateľný výsledok v najbližších dvoch rokoch. Podarilo sa udržať jednu z podstatných častí, napriek tomu, že sme pomáhali v rámci pandemickej situácie veľmi intenzívne, tak tú prestávku medzi druhou a treťou vlnou sme využili na docvičenie základných spôsobilostí. Minulého roku prebehli veľmi významné cvičenia na území Slovenskej republiky. Ja spomeniem len Combined Effort, kde sme spolu s poľskými partnermi precvičovali protizdušnú obranu. A ukázalo sa, že tie poznatky, ktoré sme získali, máme bohužiaľ možnosť využiť aktuálne v praxi. Prebehlo v plnom rozsahu cvičenie Slovak Shield za účasti všetkých zahraničných alebo stabilných zahraničných partnerov v plnom rozsahu. Slovenský štít ako pomocnú epizódu k cvičeniu Alertex 21 sme využili aj tento priestor na preverenie si bojovej pripravenosti celých ozbrojených síl. To znamená, v letných mesiacoch celé ozbrojené síly jeden mesiac cvične boli uvedené do vyšších stupňov bojovej pohotovosti a zapájali sa všetky útvary do výcviku. Tie skúsenosti, ktoré sme získali, dnes sme znova zužitkovali v praxi. Takisto v neposlednom rade sme pripravovali cvičenie Saber Strike, ktoré sa viac ako 2 roky plánovalo, ale okrem plánovania a kreslenia si veci na mape, to vyžadovalo obrovské množstvo nasadenia, hlavne našich ženných jednotiek a logistických jednotiek, pretože jedným z cieľov cvičenia Saber Strike bolo aj preveriť, akým spôsobom Slovensko dokáže poskytovať host nation support alebo podporu hostiteľskej krajiny pre prichádzajúce zahraničné jednotky. Čo sa týka už spomínanej úspešnej evakuácie, áno, ozbrojené síly boli pripravené reagovať na akékoľvek požiadavky v rámci bezpečnostnej politiky našej krajiny a takisto sme udržali na požadovanej úrovni všetky zahraničné príspevky. Čo sa týka aktuálnej bezpečnostnej situácie, zastavím sa v prvom rade u asistenčných úloh policajného zboru. Momentálne ozbrojené sily sú už viac ako mesiac v stave plnej bojovej pohotovosti. Stav plnej bojovej pohotovosti bol vyhlásený 2 dni pred samotnou agresiou Ruskej federácie na Ukrajinu.
Je tam vidno, akým spôsobom pracovala predikcia v rámci vojskového spravodajstva. A zároveň sme na základe rozhodnutia vlády nasadili a máme nasadených denne zhruba 700 vojakov priamo na štátnej hranici a ďalších vojakov zhruba do 1500, ktorí robia pomocné úlohy v prospech štátnej hranice. Naša úloha je v prvom rade zabezpečiť tú časť štátnej hranice, ktorú nazývame tá zelená čiara, aby sme eliminovali akúkoľvek hrozbu, ale nevyhýbame sa aj plnenia humanitárnych úloh. To znamená, sme pomocní na jednotlivých prechodoch cez štátnu hranicu v akékoľvek pozícii a zároveň sme odľahčili celý systém aj výstavbou tábora alebo stanového mestečka pre utečencov v priestore Mokrad. Boli tu spomínané transporty materiálu pre Ukrajinu. Tieto transporty boli veľmi náročnou logistickou operáciou, ktorá predpokladám ešte nekončí a sme pripravení pomáhať aj a zabezpečovať aj prípadnú pomoc od našich partnerov. Hej, prepravili sme veľmi krátkej dobe viac ako 1500 tón materiálu na pomoc Ukrajine. Predpokladáme, že veľmi krátkej dobe sa rozmiestnia aj systémy protizdušnej obrany a budúci týždeň niektoré ich elementy dosiahnu plnú bojovú pohotovosť, tak aby ozbrojené sily boli spôsobile čeliť akejkoľvek hrozbe vrátane tej, ktorú sme videli zhruba pred dvoma týždňami pri Zagrebe. Toľko z mojej strany. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Pár bodov ešte odo mňa. Vojenské spravodajstvo. Opäť, žiadne kauzy a nepotrebujeme mať ani nejakých maklerov s realitami za riaditeľov vojenského spravodajstva a napriek tomu výsledky aj vy dennodenne. Chcem poďakovať príslušníkom vojenského spravodajstva, že opäť dávajú tejto organizácii kredit, ktorý si zaslúži a ktorý jej bývalý riaditeľ zničil na absolútne minimum. Dosahujú vynikajúce výsledky aj z hľadiska medzinárodnej spolupráce. Tá spolupráca nikdy nebola taká intenzívna z hľadiska medzinárodnej spolupráce vojenského spravodajstva, ako je aktuálne s najsilnejšími partnermi a spojencami po celom svete. A zároveň vojenské spravodajstvo veľmi intenzívne pomáha navýšiť našu obranu a bezpečnosť, posilniť ju aj z hľadiska kybernetických spôsobilostí, kde sú absolútno špičkov, ale tiež z hľadiska samozrejme aktivít, ktoré sa týkajú pôsobenia cudzích spravodajských služieb na našom území a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vojenské spravodajstvo naozaj preukázalo za ostatný rok vynikajúcu prácu a preukazuje ju aj v súvislosti s krízou, teda s vojnou na Ukrajine. Ďalšie projekty veľmi v rýchlosti. Pripravujeme novú obranu legislatívu. Tento rok bude rokom legislatívy. Budeme robiť nový zákon o štátnej službe profesionálnych vojakov, ktorý bude tento rok predložený na rokovanie parlamentu. Nový zákon o brannej povinnosti, ktorý bude absolútne na novo definovať systém aktívnych záloh. A budeme tiež robiť nový zákon o vojenskom spravodajstve, ktorý naozaj musí už jasne reflektovať to, že sme v roku 2022. Tri zásadné zákony, ktoré budeme ako rezort predkladať na rokovanie vlády a následne Národnej rady Slovenskej republiky. Aktívne komunikujeme s mimovládnym sektorom, máme výbornú spoluprácu. Navýšili sme z pôvodne 3 000 eur dotácií, ktoré sa dávali mimovládnym organizáciám na minuloročných 320 000 a tento rok dosiahneme 500 000. Tie peniaze idú na opravu pamiatok, pomníkov, idú na obce a mesta po prvý krát, aby mohli opravovať aj oni svoje pamätníky, ktoré držia v rukách. Ale tiež ide o aktivity športového alebo branného charakteru pre deti, ide o podporu diskusie, o členstve v NATO a tak ďalej a tak ďalej. Tá spolupráca je veľmi, veľmi dobrá. Zároveň v rámci ďalších projektov chcem spomenúť niekoľko zásadných rekonštrukcií, ktoré chystáme. Prvá je ubytovňa Hviezda, alebo ktorú poznáte ako Kukurica. Ideme ju komplet modernizovať v najbližších rokoch. Je to projekt, ktorý pôjde za toto volebné obdobie. Nerobím to kvôli tomu, aby som sa chválil, čo tu odozdávam, ale nech to kľudne urobi ďalší minister, ale nemôžeme dopustiť, aby taký objekt, ako je Kukurica, pre Bratislavčanov veľmi známa, ale v podstate už predseda Slovensko chátrala ako chátra. Čiže čaká nás komplexná oprava budovy Kukurica. Tento piatok budeme mať tlačovú konferenciu na Zemplínskej Šírave, kde spustíme opravu vojenskej zotavovne. Tej zotavovne, ktorej pozemky si dovolím povedať, bezbreho za zlomkové ceny rozpredali bývalé vlády. Bezbreho za zlomkové ceny infraštruktúru, ktorá bola okolo zotavovňa, nechali ju absolútne schátrať. Ideme ju komplet opravovať, ostane v rukách rezortu obrany. Teším sa na tlačovú konferenciu v piatok. Ideme budovať nový vojenský archív v Trnave. Opravujeme už spomínanú
budovu spoločného operačného veliteľstva v Banskej Bystrici, je to v historickom centre, tú budovu dáme celú do laty, tak aby vyzerala adekvátne a aby splnila svoje účely. Chcem tiež spomenúť, že sme urobili aj veľa z hľadiska charitatívnych projektov. Urobili sme, ak si spomínate, letofesty, pri ktorých sme odozdali viac ako 35 000 eur konkrétnym organizáciám, ale tiež Vojenské lesy a majetky rozdali 156 vianočných stromčekov, 105 balíčkov zveriny pre detské domovy. Chcem tiež povedať, že 900 000 eur dodali súkromné spoločnosti rezortu obrany na konkrétne projekty ako dar. 850 000 z toho išlo pre ústrednú vojenskú nemocnicu v Ružomberku na konkrétne projekty. Som za to veľmi vďačný. Chcem tiež povedať, že všetky podniky obranného priemyslu, ktoré sú v rukách rezortu obrany, po prvýkrát histórii snáď, boli v zisku za minulý rok. Všetky. Spomeniem len lotku, ktorá išla z minus 7 miliónov na plus 76 000. Len tým, že sa robí adekvátny manažment a že sa jednoducho tieto podniky využívajú na to, na čo sa využívať majú. Som za to veľmi vďačný. Aj podniky ako ZTE Špeciál, Konštrukta Defense, ktoré v minulosti mali aj problémy, dosiahli vynikajúce hospodárske výsledky. Rovnako tak v čase krízy Vojenské lesy a majetky dokázali byť ziskové a dokázali urobiť vynikajúci výsledok. Som za to vďačný. V rámci ďalších projektov spomeniem Múzeum SNP, ktoré nám patria, ako viete, kde sme zvýšili na tento rok o 50% rozpočet. A dnes vidíme nasvietenú ukrajinskú zástavu na Múzeu SNP a nevidíme tam nejakých jazdcov motorkárskych, ktorí šírili ruskú propagandu, okrem spomínaných, a vyzdvihnem hlavne tri. Okrem spomínaných 8x8 bojových obrnených a pásových budeme vo veľmi dohľadnej dobe riešiť aj nákladné automobily, aby sme nahradili 70-ročné vetriesky, drony, áno, nielen tie, ktoré sú pozorovacie alebo prehľadové, ale aj bojové, a tiež ručné zbrane, aby sme nahradili útočné pušky vzor 58. To je rok, kedy boli zavedené, takže si viete predstaviť, že majú svoj vek aj tie. Ústredná vojenská nemocnica, veľmi hrdý som na túto inštitúciu. Aktuálne tam prebieha 8 stavenísk, vlastne 7, jedno už je dokončené. Je to tam spomenuté pľúcne ambulancie, interná klinika, chirurgický pavilón, COVID pavilón bol dokončený, infektologická klinika, patológia, nová práčovňa, nebudeme dávať súkromníkom zarábať, budeme si sami robiť tieto úlohy. Archív bol prvýkrát vybudovaný, moderný, komplet. Tá nemocnica jednoducho rastie. Je vyhodnotená zo strany pacientov Všeobecnej zdravotnej poisťovne ako najlepšia fakultná nemocnica. Súkromná zdravotná poisťovňa v tom prieskume skončila táto nemocnica ako druhá najlepšia. Klobúk dole pred ľuďmi, to, čo predviedli naši lekári, zdravotné sestry, ďalší personál, vrátane vojenských zdravotníkov v tejto nemocnici je neskutočne dobrá správa pre Slovensko a pre celý región. Samospráva, hovorí o spolupráci. Áno, tá spolupráca medzi rezortom obrany a samosprávou je mimoriadne blízka a veľmi intenzívna aj v súvislosti s tým, čo sa deje teraz, ale aj v súvislosti s ďalšími projektami ako dokončenie projektu Hrobu neznámeho vojaka v Bratislave. Celé roky sme sa s tým nedokázali vysporiadať ako rezort. Teraz sme vo finálnej fáze. Robili sme množstvo pietných aktov, spomienkových aktivít. Podpísali sme memoranda o spolupráci s Trenčianskym samosprávnym krajom, s Prešovským podpíšeme čoskoro a s Banskobystrickým tiež. Som vďačný samospráve za veľmi úzkú spoluprácu. Posledný slajd je Dukla Banská Bystrica. To, čo sa podarilo urobiť na Dukle za ostatné 2 roky, to sa nepodarilo za celú históriu Slovenskej republiky od finalizovania štadióna cez opravu lodeníc v minulosti opravovaných a spackaných v Liptovskom Mikuláši, cez nové technologické, medicínske, fyzioterapeutické vybavenie. V hodnote snáď 250 000 eur sa nakúpili veci, aby športovci mali adekvátne veci na svoju prípravu. A výsledok sa ukázal. Priemerne má 37 medailí Dukla z najvyšších súťaží, majstrovstiev sveta, Európy a tak ďalej. Za minulý rok to bolo 57 medailí. Toľko v rýchlosti. Ešte raz chcem veľmi pekne poďakovať mojim kolegom na ministerstve, na čele so štátnym tajomníkom Marianom Majerom za fantastickú spoluprácu, ale každému jednému človeku, ktorý to robí, a tiež ozbrojeným silám Slovenskej republiky, na čele s pánom náčelníkom generálneho štábu, vojenskému spravodajstvu, vojenskej polícii a všetkým podnikom, ktoré patria do nášho rezortu, a všetkým organizáciám, ktoré tam patria.
ťažké 2 roky, ale podľa mňa veľmi úspešné a to najlepšie nás ešte len čaká. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči vaše otázky. Vždy je čo zlepšovať. Môžem hovoriť o nejakých čiastkových veciach, ktoré by sme možno dnes urobili inak. Možno by sme ešte rýchlejšie realizovali obstarávania, ale to nie je kritika voči mojim ľuďom. To je o tom, že sme sa snažili konať čo najviac transparentne. A preto sme robili súťaže aj tam, kde sme ich robiť nemuseli, že to možno trošku dlhšie trvalo. Zároveň môžem povedať, že áno, je mi to ľúto, že to musím povedať, ale nachádzame stále aj v našom rezorte ľudí, ktorí tam nemajú čo robiť. Myslím si, že diskusia o spolupracovníkoch ruskej spravodajskej služby GRU v našom rezorte je stále dostatočne živá, aby ste vedeli, o čom hovorím. Zároveň tu máme aj niekoľko, ale veľmi málo, možno na jednej ruke, prípadov aj ľudí v rezorte, ktorí sa prejavili extremistickými názormi v poslednom období. Asi budeme musieť ešte dôkladnejšie prechádzať bezpečnostnými previerkami tých ľudí a tak ďalej. Ale vo všeobecnosti musím povedať, že som tu nevidel ako keby ani jeden prípad, že by sme urobili nejakú chybu, ktorá by bola zásadná, korupcia, nejaká, ja neviem, nejaké zlé rozhodnutie, ktoré malo negatívny dopad na rozvoj rezortu alebo niečo podobné. Ale keby som sa nad tým zamyslel dlhšie, určite by som vám dal viacero odpovedí. Patriot postupne prichádza. Prvá batéria je zapojená, ako viete, v oblasti Sliaču. V najbližších dňoch by to malo byť kompletné 3 batérie. S tým, že teraz robíme naozaj, vojaci to robia a robia to aj s tými operátormi, ktorí jednotlivé batérie budú operovať. Konkrétne prehliadky oblasti, tak aby sme čo najviac pokryli územie Slovenskej republiky. Aktuálne sa, tak ako sme to už aj komunikovali, sústredíme na východnú hranicu Slovenskej republiky, preto sme aj národné, ale aj tie medzinárodné časti protizdušnej obrany budeme smerovať k východnej hranici, aby bol aj východ adekvátne pokrytý vrátane najväčších sídiel tam. Platí to, čo som hovoril dookola. V prvom rade my nasadzujeme aj národné systémy vrátane S-300 na posilnenie východnej hranice. Zároveň nebudeme dávať S-300 nikde bez toho, aby sme mali adekvátnu náhradu. Jednoducho to stanovisko je nemenné, jasné a nič na tom sa nemení. A myslím si, že tak ako to aj povedal pán generál niekde vo svojom mediálnom vystúpení, ten ako keby tlak médií je relatívne silný, čo sa bude deať, ako sa bude diať, ale ja vám môžem povedať, že to nie je otázka najbližších dní ani týždňov určite. Môžeme. A s veľkou radosťou môžem povedať, že už nateraz sme dohodli techniku v hodnote viac ako 4 miliardy eur, ktorá príde so spojencami na naše územie, na takú techniku, ktorou my nedisponujeme a ktorá nám povýši naše obranné spôsobilosti. Prebežne sa ešte menia niektoré veci, ale už som okrem systému Patriot spomínal v minulosti radarové systémy Sentinel, môžem hovoriť o systéme protizdušnej obrany Avenger, môžem hovoriť o mechanizovaných jednotkách, ktoré prídu v rámci kolesových obrnených vozidiel. To znamená, budeme tu mať tie vozidlá, ktoré my ešte len ideme obstarávať. Hovoríme o tankových spôsobilostiach, ktoré prídu z viacerých krajín. Ale potom aj o kybernetickej obrane a bezpečnosti, o radioelektronickom boji. Jednoducho tých vecí, ktoré my dokážeme dnes vojenskou diplomáciou alebo diplomáciou rezortu obrany zabezpečenia našich spojencov šetria obrovské peniaze našich občanov, lebo to nemusíme my kupovať, ale dostaneme to okamžite na naše územie a slúži to vyslovene a len na obranu Slovenskej republiky. Na to, čo som povedal teraz, stačí ten mandát, ktorý máme. A my k tomu budeme tak pristupovať, aby sme získavali nejaké nové spôsobilosti. Ja som ešte zabudol pri tom vymenovaní vecí spomenul napríklad drony, ktoré tiež získame na ochranu nášho územia. Keď hovorím získame, tak vždy je to v podstate
jednotka zahraničná, ktorá príde a obsluhuje túto spôsobilosť. A to je všetko je zatiaľ v tom mandáte 2100 ľudí, ktorí sme dali do Národnej rady Slovenskej republiky. Ak bude taká spôsobilosť, ktorá bude unikátna, ktorá nám donesie niečo nové, tak nebudem mať problém ísť do Národnej rady so žiadosťou o zmenu toho mandátu alebo o navýšenie. Už som spomínal, ak si spomínate, keď tu bol slovinský minister obrany, že ideme zvyšovať ten mandát v ich prípade, lebo tam je schválené, myslím, do 100 ľudí a oni nám nakoniec dajú aj prieskumnú jednotku a tak ďalej, bude to okolo 180 ľudí, čiže budeme navyšovať už ten mandát, to vie minimálne o Slovinsko, ale priebežne to budeme upravovať podľa toho, ako sa dohodneme s ďalšími krajinami. Môžem povedať, že tých záujemcov o účasť našej jednotky EFP je oveľa väčší ako jednoducho to, čo my v tomto momente máme dohodnuté. Nejde nám o navyšovanie, zásad navyšovanie počtov, ale ide nám o spôsobilosti, s ktorými prichádzajú jednotlivé krajiny. No, tu sa bavíme o stovkách miliónov, absolútne bez pochyb. Viete, už len keď hovoríme o kolesových vozidlách, tam to bude okolo niečo 400 miliónov, myslím 430, alebo tak nejako vychádza to číslo. Hovoríme o pásoch, tam to bude niekde asi okolo 1,6-1,7 miliardy. To už sme dlhodobo komunikovali a to platí. No a potom o nákladných vozidlách, keď hovoríme, tak to sú doslova asi veľa stoviek, ale možno už niekoľko tisíc vozidiel, ktoré potrebujeme v nejakom časovom horizonte nakúpiť. To nebude samozrejme, že by sme okamžite kúpili, ja neviem, 2000 vozidiel, ale povedzme v horizonte 10 rokov určite a to je samo o sebe miliardový nákup. No a potom dróny, samozrejme otázka je, že aké si vyberieme a aké množstvo ich zabezpečíme, ale aj tam budeme hovoriť o sume určite prevyšujúcej 100 miliónov a možno aj 150. A potom hovoríme o ručných zbraniach, no a tých potrebujeme, ako viete, takmer 50 tisíc a to samo o sebe, samozrejme, sú opäť ďalšie desiatky miliónov eur. Väčšinu z tých vecí máme plánovaných v rozpočte, ktorý bol, lebo na to robíme dlhodobo, to nie je otázka ostatných týždňov, ale zároveň áno, môžem potvrdiť, že tu prebiehajú intenzívne diskusie o navyšovaní obranného rozpočtu. Chcem to tu povedať, Pobaltie zvýšilo na 2,5%, Poľsko zvýšilo na 3%, Maďarsko dosiahne 2% budúci rok, Rumunsko 2,5%, jednoducho Slovenská republika so svojimi doteraz plánovanými 1,8% pre tento rok je na chvoste a budeme robiť všetko preto a mám aj pozitívne náznaky, že pôjdeme ako smerom k navyšovaniu rozpočtu, tak aj smerom, čo sme tu aj nepovedali, k navyšovaniu počtu príslušníkov ozbrojených síl. Od roku 1993 po rok 2022 sme klesli z približne 45 tisíc vojakov na približne 15 tisíc vojakov alebo 14 tisíc. My pôjdeme opačne a chceme do konca tohto volebného obdobia navýšiť počet vojakov podľa možnosti aspoň o 3 tisíc vojakov. Rôzne k tomu pristupujú jednotlivé krajiny. My sme urobili takú analýzu pre ministerstvo financií a aj na koaličnej rade som o tom informoval. Chceme ísť navýšenie na 2% systémovo od tohto roku a ďalšie roky 2,1 a 2,2% v rámci tohto volebného obdobia. A plus zvažujeme vytvorenie špeciálneho fondu vo výške 1 miliardy eur, z ktorého by sa potenciálne platili ďalšie projekty navyše, ktoré by sa ukázala nejaká potreba. Nemci išli napríklad presne v tejto podobe špeciálneho fondu v najbližších rokoch vytvorili špeciálny fond vo výške 100 miliard eur, z ktorého budú platiť konkrétne projekty. Už spomínali aj v médiách nákup F-35-iek Nemci, špeciálne protiraketové obrany z Izraela. Jednoducho všetky krajiny posilňujú svoje obranné rozpočty a my sme na východnej hranici. Už aj oficiálne sme deklarovaní v NATO ako krajina, ktorá je na frontovej línii. A jednoducho to je realita a podľa toho sa musíme správať aj z hľadiska obranného rozpočtu a modernizácie našich ozbrojených síl. Spomínali ste, že sa nám darí aj vo vojenskom výskume. Ak sa pozrieme na ten rozpočet, tak je to okolo 7,82 milióna. Čo sa týka ale programu vyhlásenia vlády, vy tam máte obranný výskum až na úrovni 1%. Áno, je tam veľký rozdiel. Súhlasím. My sme zistili, že absorpcia slovenského obranného priemyslu je výrazne nižšia, ako sme si mysleli z hľadiska projektov. Nie je to také jednoduché. My robíme každoročný nárast, ale sme ďaleko od deklarovaného 1%. Ak si dovolím v tomto momente predikovať, tak poviem, že toto je jeden z bodov programového vyhlásenia, ktoré žiaľ pravdepodobne nenaplníme.
ale budeme výrazne navyšovať a stále navyšujeme prostriedky na obranný výskum. Je to veľmi dôležité. Takisto ako je veľmi dôležité, aby sme mali výrobu nových technológií u nás na Slovensku zaistenú v prípade kríz, ako je táto, aby sme si vedeli pomáhať aj sami. A na to je dôležitý aj výskum, a aj samotná výroba. Možno aj pán generál k tomu môže povedať pár slov. Ja len toľko poviem, že máme historicky najväčší záujem o vstup do ozbrojených síl. Máme oveľa viac žiadateľov o vstup do ozbrojených síl, ako máme miest. Viete, my tu máme vytvorené nejaké štruktúry, ktoré boli schválené aj vládou, a potom máme nejaký limit, ktorý stanovuje ministerstvo financií na to, koľko tých vojakov môžeme prijať. A ten limit je nižší, ako sú tie schválené štruktúry. Čiže ak nám uvoľní ministerstvo financií ten limit na počet vojakov, my ho veľmi radi a veľmi rýchlo naplníme. A na tom už robíme, a na tom sme sa už na prvých krokoch dohodli aj s ministerstvom financií, a budeme to robiť veľmi rýchlo, lebo ten počet profesionálnych vojakov je absolútne nedostatočný na tie úlohy, ktoré plníme. Ak pán generál k tomu chceš niečo ešte povedať, nech sa páči. Jo. Tak my ten hlavný benefit, že ponúkame absolútne jasné pravidlá. Jasné pravidlá odmenovania, jasné pravidlá kultúry organizácie. To znamená, že tí záujemci, ktorí do ozbrojených síl vstupujú, je im jasné, aký je ich kariérny postup, aké sú ich benefity a aké sú ich povinnosti. To je v dnešnej dobe v tom biznis prostredí relatívne veľký benefit. A druhá vec, ktorá tu bola spomínaná pánom ministrom, my dnes nemáme ani tak problém s záujmom vstupu do ozbrojených síl, ale máme problém s tým, aby záujemci dokázali naplniť naše kritériá, ktorých nemienime znižovať. To znamená, že zhruba z 10 záujemcov len traja splnia kritéria. A boli by sme radi, keby sme boli spôsobili a mali dostatok zdrojov na to, aby sme týmto trom mohli ponúknuť teda plnohodnotné zamestnanie a nemuseli dvom povedať, že bohužiaľ vás nebereme, lebo aktuálne nemáme na vás finančný limit. Takže to asi toľko k vašej otázke. Časť najmä politickej opozície vás označovala za vlastizradcov. To sú silné slová, keď dojete si robia, čo majú, bránia vlast a niekto nadáva do vlastizradcov vám, ministrovi Korčokovi, prezidentke Čaputovej. Čiže zanechalo to nejaké stopy táto niekoľko týždňová hysteria? Ja chcem povedať len toľko, že aj neskôr sa ukázalo, že množstvo z tých tzv. Protestov boli pozvážaní ľudia. To je jedna vec. Druhá vec, tá piata kolóna, ktorú tu Ruská federácia dlhodobo pestuje, sa realizovala, ale neúspela. Tretia vec je tá, že realita na Ukrajine a na našej východnej hranici ukázala, aké mimoriadne dôležité bolo to, že sme pristúpili k podpisu tejto dohody. Zároveň my sme to vtedy hovorili, či to bol pán náčelník generálneho štábu, ja, alebo minister Korčok, alebo premiér Heger. My sme hovorili o tom, že disponujeme informáciami o tom, že Rusko napadne Ukrajinu. Dlhodobo sme to hovorili, boli sme zosmiešňovaní, boli sme označovaní za vojnových štváčov, klamárov. Pamätáme si, že snáď 2 dní pred samotným útokom ešte predseda Smeru Fico a s Bláhom a neviem s kým všetkým kričali, že všetci za Rusko a nikdy proti Rusku, a hádam len nebudú tí Rusi útočiť na Ukrajincov a podobné výkriky, ktoré mali pred Národnou radou, a ukázalo sa, aká je realita. Jednoducho, poprvé, naše členstvo v NATO je úžasná vec, ktorá garantuje našu obranu a bezpečnosť, a dnes to opakujem znova kvôli 18. výročiu, ako veľmi si to uvedomujeme. Po druhé, Spojené štáty americké sú najsilnejší spojenec a my máme s nimi teraz špeciálny vzťah, a to je len dobre pre našu obranu a bezpečnosť. Po tretie, už aj tí, ktorí sa nám vysmievali a označovali za vojnových štváčov, ako napríklad mňa osobne, predstavitelia strany Hlas, sa dnes zaradili do radu a tvrdia, že aké je dôležité, že tu máme tých spojencov. Veď v konečnom dôsledku medzi tou jednotkou NATO je niekoľko stoviek Američanov, však aj s technikou. No a poďalšie, práve naopak, dnes cítim to, že či príde niekde vojak v uniforme, od vojaka druhého stupňa po náčelníka generálneho štábu vzbudzuje rešpekt, kredit a pozitívnu energiu. A to isté aj moja osobná účasť, alebo účasť pána ministra Korčoka, alebo iných predstaviteľov, ktorí sme stáli úplne jasne v línii toho, aby sme podpísali dohodu z USA, tak je vnímaná na verejnosti pozitívne. Ľudia si uvedomili, aké hrozby
na Slovensko číhajú a aké je dôležité mať za sebou silných spojencov. Tak v prvom rade my v rámci ozbrojených síl máme spoločný názor, že pri každom strategickom rozhodnutí je dôležité si zachovať rozvahu a tvrdo pracovať a nevšímať si veci, ktoré sú len vyrušujúce. A ja si myslím, že vláda podpísaním tejto dohody o spolupráci spravila veľmi významný strategický krok, ktorý bude v prospechu tejto krajiny. Ja za tým názorom si stojím a stojí si za 99,9% armády. Ak niekto sa nevie stotožniť s tým, kde je Slovenská republika pevne ukotvená, ako má hodnotové nastavenie a chce vidieť túto Slovenskú republiku inak ako pevného spojenca v Aliancii a v Európskej únie, tak potom by mal zvážiť svoje fungovanie v ozbrojených silách, pretože tu jednoznačne nepatrí a nemá právo oblikať uniformu, pretože sa názorovo teda líši. Nemáme zatiaľ žiadne poznatky, že by to zanechalo, alebo táto antikampaň zanechala nejaké zásadné problémy v ozbrojených silách. Neriešime to, možno individuálne prípady na sociálnych sieťach a podobne. A na druhej strane, ak aj riešime niektorý prípad, musíme k nemu pristupovať individuálne. V prvom rade tu bolo 10 rokov intenzívnej propagandy, psychologických operácií, infooperácií a častokrát ľudia, ktorí sa vyjadrujú aj proti tomu, nie sú tí zlí chlapci, ale sú to ľudia, ktorí sú obete tejto propagandy. A vtedy treba diskutovať, možno treba vysvetliť, a keď sa nedá, tak potom sa treba rozlúčiť, v dobrom samozrejme. Ale nevidím to ako zásadný a kardinálny problém ozbrojených síl. Ďakujem vám. Dobrý deň, podporujem zdravujem. Myslím sa spýtať vojenskému spravodajstvu a ich činnosti v vzťahu k extrémistickým polovojenským organizáciám, že to označili v minulosti za jednu z ich priorít. Ako ju hodnotíte? Veľmi dobre. Tak ako som opakovane potvrdil, Vojenské spravodajstvo sa tejto téme venuje. Ja do detailov ísť nemôžem, ale môžem povedať, že tú prácu vykonávajú veľmi dobre a to je asi všetko. Zároveň chcem povedať, že tieto organizácie na čele so slovenskými brancami sú v prvom rade klamané ako keby sami sebou o tom, akí sú úžasní. Z hľadiska nejakého vplyvu na Slovensku sú marginálni, z hľadiska nejaký negatívny aktivít sú marginálni, organizujú nejaké kempy, na ktoré nevedia ani získať ľudí. A ešte aj tie zahraničné organizácie, ktoré s nimi kvázi spolupracujú, v podstate, tak ako sa to už aj ukázalo, slúžia na to, aby ich veľmi kvalitne vnútorne rozbíjali. Čiže tieto organizácie na čele so slovenskými brancami nepredstavujú nejaké riziko. Nie je to nič pozitívne, samozrejme, lebo čelní predstavitelia tejto organizácie boli cvičení v Rusku, majú jasný vplyv. Vy sa pýtate de facto, že či budeme my platiť spojencom za to, že nám dajú sem nejaký systém, alebo... My zatiaľ neriešime, pán kolega, nákup nejakého systému, ktorý by bol náhradou systému S-300. My máme systém S-300, ktorý má síce svoje obmedzenia a má vážne problémy z hľadiska jeho udržiavania a modernizácie nákupu náhradných dielov a munície, lebo to sa dá kúpiť len z Ruskej federácie alebo z Ukrajiny. Z Ukrajiny vám dneska nikto nič nepredá a z Ruskej federácie nič nebudeme kupovať. Čiže udržateľnosť tohto systému je veľmi limitovaná a je to otázka pri najlepšom pár rokov, kým by bol absolútne nefunkčný. A ako to už bolo aj povedané, nová jedna batéria systému stojí takmer 1 miliardu eur. Čiže my na to teraz peniaze nemáme, aby sme kupovali nejaký nový systém. To znamená, máme S-300 a budeme ju využívať dovtedy, dokedy nebudeme mať inú alternatívu alebo dokedy bude funkčná. A za ten čas budeme musieť vymyslieť, čo s tým ďalej robiť. Ale zatiaľ neexistuje taká debata, pán Hudko, že by sme ako keby žiadali, aby spojenci nám doplatili niečo a my si zaplatíme a na základe toho urobili výmenu, ak som tak správne pochopil vašu otázku a tak hranie je na stole. Posledná otázka. Bude sa o mesiac zmeniť náčelník generálneho štábu? Myslím, že pán Lizmekový úplne štvoročné funkčné obdobie. No, môžem potvrdiť, že pánovi Zmekovi uplynie štvoročné funkčné obdobie, ale ďalšie budúcnosti samozrejme nebudem komunikovať cez tlačovú konferenciu a
V prvom rade sú na to oprávnení ľudia, s ktorými túto diskusiu budem viesť a následne potom urobíme adekvátne rozhodnutie. Ale asi každý vidíte, že tá spolupráca medzi politickým vedením rezortu a vojenským vedením, velením ozbrojených síl je... Robil som to dosť dlhé roky na to, aby som si dovolil povedať, že je najlepšia v histórii Slovenskej republiky. Nevyhnutný na zabezpečenie bojaschopnosti mechanizmom rapportu produkcie a do ktorých je akutný dostatok munície, takže tak ako jeden z modernizačných projektov, jeden z mnohých modernizačných projektov je aj výmena týchto protitankových riadených kompletov. Vidíme dnes na aktuálnom bojsku na Ukrajine, aký význam hrajú, aké majú hlavne v oblasti obranných operácií hodnotu. Čo s nimi môžeme dokázať? My, protitankový riadený komplet Spike L3, je jeden z najmodernejších, ktoré sú dané momentálne na trhu. Došla jedna časť, ktorá pokrýva naše potreby zhruba z úrovne asi jednej petiny. Hej. Takže budeme musieť v tomto modernizačnom projekte pokračovať. A čo sa týka technických dát, myslím, že si pozrieme Wikipédiu a dokážeme si tam nájsť čokoľvek kolo toho. Je to zásadne modernejší systém, hej. Dokáže byť navádzaný automaticky, dokáže byť navádzaný operátorom, dokáže zmeniť cieľ, dokáže byť nasmerovaný iným operátorom na cieľ, takže má množstvo vychytávok, keď to takto poviem hajcky a sme veľmi spokojní, len čím viac a čím rýchlejšie, vzhľadom na bezpečnostnú situáciu. Ak nie sú ďalšie otázky, tak ďakujeme veľmi pekne za vašu účasť a prajeme ešte pekný deň. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré. Dovidenia, všetko dobré.